Tento program obsahuje audiokomentár. Dovidenia, otec. Držte sa. Dovidenia. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Tituška, prosím vás, vrátime sa len zajtra. Ale áno, dievčatá. Akože je tam hore, Marka? Hotová Sibírčeta. Teď už sa vám to cestovanie pomaly bude končiť. Aj my počítame ako vojaci, za pár. Nezmeškali, Haraj. Čo? Maruš! Maruš! Čo tam robíš? Poď si to prevziať! Čo hľadíš na mňa ako na zjavenie? Daj knižku, podpíšem ti príjem. Kto vie, kedy prídu s autom. Čo tu robíš? Vidíš, už nie som predseda. Prečo by som aj bol? Sú tu lepší roľníci, napríklad ty. Jano, si ty len zaťatý koreň. Na, nebudem ťa kontrolovať. A čo mi máš čo veriť? Pozri do kanvy. Skôr do duše by som ti mal.
Kto ťa zlomí, Jano? Ani Boh. Dobré ráno, Ujo Daňo! Dobré ráno! Jedete nás pozrieť? Viem, čo mi chceš povedať, tajomník, viem. Alebo si sa už naučili inakšiu pieseň. Už nie som tajomník, ale predseda. No čo? Aby si tak chytro nepadol ako ten pred tebou. Škoda vás tam hore, Ujo Daňo. Komu škoda, komu nie. Škoda takého chlapa. Čo nového tam hore, Janko? Ale ako tu? Zima. Ale aspoň bližšie k Bohu. Aj toho tam dnes asi oziaba. Pozdravuj ženu, aj deti. Ďakujem, aj ty. Odkiaľže tak z rána, Schneiderka, odkiaľ? No čo, ty už ani moje meno nepoznáš. Prepáč, tam dole ťa tak volajú. Odkiaľže, Evka? Ale Broda si zmyslel, že chce mať druhého syna, tak som ho bola lapať joj. Trvalo to 2 dní. No a? Narodil sa presne o polnoci. Šťastný otec, čo má syna. Ste vy tu ale čudáci. Čo tu v tých grapoch vidíte? Slnko! Skore ako vy. Hej, ale i bližšiu smrť. A čo, dievčence, učia sa? Máš pekné dievčence. Ale tie ťa ešte všeličomu naučia, Janíčko môj, všeličomu. No, s Bohom sa maj. No, počuj! Vy zajtra musíme hovoriť s našimi. Na čo? Čo bude ďalej a tak? Ja som sa už rozhodla. Prihlásila som sa do Nitry. Na Vysokú? No a na koho mám čakať? A nič si mi nepovedala. Tak čo tam dole? A čo by bolo? Ako tam žijú? Ako my. Žijú. Nehovoríš pravdu. Rob. Myslíš na to? Vravím, Rob. A ja ti vravím, že som tu poslednú zimu. A ja ti vravím, Rob. Husy už nesú? Hej, Koľko? stará, jedno. Nejako zavčasu. Ako v lani. Evke bude treba kúpiť šušťak, čo? Aj Marke. Aj to pánky. Obom. Zapálim ti. Zapál. Vieš, že Bucko už nie je predsedom? Nemali ste si ísť tak do vlasov. Nemali. Ako to myslíš? No tak.
Kto ho vie, ako to tu nás s nami skončí. Ja viem, chlapec nemal umieť. Ale čo ty chceš, to je veľká krivda na Marke. Chceš ju nechať tu. Pre nejakého paholka. Raz to bude ich. Prečo sme potom žili? Robili. Nie preto, aby si vo vlastnom dome uväznil dieťa. Netrhaj ich. My už tu voľáko dožijeme. Skápeme, čo? Robím tak, ako mi káže rozum. Svet kašle na tvoj rozum. Sám ho nepremeníš. Spí už. Spí. Kráva postenkáva. Pôjdeme ju v noci pozrieť. Otec, viete, že Eva sa prihlásila na vysokú do Nitry? Spomínala raz niečo. A ja čo? Len jedna môže ísť ďalej do školy. Ktorá? Viem, že Eva je vám milšia. Ale vedia sa lepšie učím. Ako ste to mohli, otec? Prihlás sa aj ty? Otec, počuli ste? Počul? No a? Bez Marky nepôjdem ani ja. Miesta je tu dosť, zostaň aj ty. Ja sa nevyháňam. To myslíte vážne? Po mojej smrti si robte, čo chcete. Ale kým žijem, Neplač, dievča. Otec sa ešte umúdri. Aspoň vy, mama, ste pri mne. Ja tu neostanem. Ak Eva odíde, tak... Prečo by si nešla aj ty? Pôjdete spolu. Neboj sa, moja. čo nejdeš jesť? Dobrú chuť. Dobrú. Choď ju zavolať. Ešte ju mám aj odprosiť, nie? Za čo? Čo som jej ja urobil? No choď. Dobrá. Ja jej vyženiem tie vrtuchy. Čo nejdeš večerať? Nechcem. Napila som sa mlieka. Ja sa ti prosiť nebudem, ale dobrú noc by si mohla povedať, nie? Dobrú noc, otec. Dobrú noc. Večer vás čakáme. Večerok bude do 11. otec. Nemusíte tam byť do konca. Zajtra musí jedna z vás s matkou zemiaky hádzať. Prečo to hovoríte obidvom, keď myslíte na mňa? V poslednom čase veľa hovoríš a zbytočne. Nie. Budeme sa snažiť prísť, Ja. otec. A ty, nezabudni na teľa. Dobre. Nechaj, mami. Pomôžeme ti až na raz cestie. Mami, tieto pánky ma tlačia. Ale rozchodia sa, čo? Lepšie, keď sú malé. Malé topánky robia malú nohu. Len vydrž. No.
ti k holičovi. Dostala som za maslo, otec o tom nevie. Ty, Marka, si nechaj ešte vrkoče a ty si daj trochu podstrihnúť vlasy. A čítaš myšlienky. Ďakujem. Tak ahoj. Mami, kedy pôjdete za našim riaditeľom? Aby potom nebolo neskoro. Keď nebude mať súhlas od rodičov, ani na skúšku ma nezavolajú. Sľúbila som ti. Tak pôjdem. A bež už. Ďakujem. Haraj. Mali by ste si konečne podať ruky. Ja. Zase mám ustúpiť ja. Nikdy si neustúpil, blázon, ani vtedy. Na, podpíš mi príjem. Ale nemám vám čo podpisovať. A vôbec na čo sem chodíte? Kontingenty sú zrušené, mlieka máme ako vody. Nekrič. A podpíš. Nedávame to pre tvoje deti. Čo je to tu za krik, tetka? Zase začína. Nechce prevziať mlieko, vraj vám tečie potokom. Dovidenia. Dovidenia. Ukážte tú knižku. Čo robíte za kaprice? Keby naše kravy tak dojili. Mám to podpísať aj za Národný výbor? A? Podpíšte, podpíšte. Marka, nehnevaj sa na mňa. Ja som trocha vybuchol. Veď ty vieš prečo. Viem a nechaj ma odísť. Všetko by sme mohli dať do poriadku. Všetko sa nedá, Andrej. Pamätáš, vtedy som sa rozhodla ja. A nosila som tvoje dieťa. Ty si bol príliš hrdý mládenec. A ja mám dobrého muža i deti. I deti. Na konci bič plieska. Ja nie som na tvojho preto taký. Ja napravím chybu. Ale aj on musí byť iný. Vy sa pokonáte len v hrobe. Odkáž mu... A nič mu neodkážem. A ty hýbaj. To. No moja. Keša. Niečo, no. Ja. Počkaj, sused, nezhazuj. Pripriahnem. Počkaj. No nedbám, pripriahajte. Dobre. No poďme. No. Keša! No, jo. Yeah! Je moja. Ďakujem vám. Ďakujem vám, Ujo. Ale za málo. No, aspoň cigaretku. Ďakujem, synku. A vy kde, Ujo Beňačka? Ale veziem po sledoch. Nestačil som mu sám. No? Poradil mi, aby všetko predal. Už predávam kúsok po kúsku. Niečo prepijem, niečo odložím. Aj dom som mu zjednal za 10 000 z akejsi partii výletníkov. Mám radný grunt. Kašľať na všetko, keď už nemám nikoho. A kam pôjdete? Tam vybavili mi miesto starovinci. Už tam dožijem život.
A čože tebe? Máš dve céry. Si mladý. Céry mám. To je pravda. Ale aké deti, to sa uvidí. Tú dubovú lavicu ti dám, ak chceš. A ja vám čo? Vykopeš mi tu niekde za ňu. Rob. Evi, chod za riaditeľom a povedz mu, že naši ju zmenili názor. Nech moju žiadosť pošle do Nitry, dobre? Veď vieš, že to nie je pravda. A potom môžeš aj sama. Ale ty sa s ním lepšie poznáš. Bude dámska volenka, ukloníš sa a... Vážení a podobne, teraz vám bude do tanca hrať naša svetoznáma kapela Meteor, ktorá sa dnes s vami navždy rozlúči. Meteor sa rozplynie a padne na našu planétu. Spievať vám bude Evička Daňová. Pár chvíľ byť lúkou a znieť, keď Vánok mávne v nás. Pár chvíľ byť lúkou, jej rím a tón už dávno skúšam nájsť. Mám kvet v rukách a kráčam k vám z tých lúk. Pár chvíľ vnímať kvet, tížko dýchať s ním, nech tvár nám sníva. Pár chvíľ byť lúkou a znieť, veď práve stíchol dážď. Pár chvíľ byť lúkou, jej rím si k tvári stále skúšam klásť. Chcem cítiť vôňu jary stúpať z lúk a maj rásť. Chcem vnímať vtáčie hniezda v záhradách a úl, čo má svoj plást. Tá Daňová. Eva je to či Mária? Eva. Temperament, čo? Živé dievča. Kto by bol povedal, čo je v nej utajené? Maria sa mi zdá inteligentnejšia, aj citové bohatšia. Trochu je mi jej ľúto, pán kolega. Ale jej otec nechce, aby išla ďalej, na vysokú. Puste ju bez rodičov. To sa nedá. Jedna z najlepších žiačok nechá miesto inej. A teraz, vážení, dovolíme dámam, aby požiadali svojich profesorov a spolužiakov o tanec. Mám sen v rukách a kráčam k vám z tých lúk. Pár chvíľ vnímať sen, tížko dýchať s ním, nech lúč nám krášlí tvár. Ďakujem ti o to. Kto ti povedal? Matka, A kde je? na kraji majú poradu. No, tak to bolo, Štefan. Iná doba, iné obyčaje. Nebolo to správne. Nemali ste právo obísť Lazy. Veď práve tade ide vysoké napätie. Len na Daňovi záležalo. Mal povedať, idem s vami a už mohol mať dávno svetlo v dome. No. A on je tam hore dušou. A čo povedal? Všetky stropy vyválal od zlosti. Treba s ním volať čo urobiť. On potrebuje svetlo a my potrebujeme jeho. My sme nevedeli prosiť. Klín treba zaviť do hrče. Človek nie je drevo. Klín treba zaviť do hrče.
Ja tu Evu... To len ona. Á, pršalo. Máli sa. Daňo! Sused, nože počkaj. A čo vy tu v noci? No, konečne idem. Vlak som už mal pred nosom a tu mi huplo do mysle. Joj, veď morku s mladými som zabudol v humne. No, musím sa vrátiť, aby pustiť ich. Podochli by chúďatá. A vezmete ma so sebou. No akože, sadajte. I tebe je to jedno, aj všetkým je to jedno. Veď vie, že nie. Ani prstom si pre mňa nepohla. Ja byť tebou, sfalšujem otcov podpis a je to. Nakoniec môžeš im zdrhnúť, Mari. Počúvaš? Choď preč. Tebe ani vlastná sestra nerozumie. Ale matku sama pošlem k riaditeľovi. Ona jediná pomôže, ak ešte nie je neskoro. No tak, Mari. Uvidíš, že zase budeme spolu. Dievčatá! Čo je, mami? Dievčatá, poďte mi pomôcť chytiť jedného z tých kohútov. Idem do mesta. Kohútov, mami? Aha, to pre riaditeľa, čo? A nepôjdem tam s holou rukou a nekrič, otec počuje. Aj tak ich máme dosť. No, no. Už, mamka, porada hneď skončí. Á, všade je tej roboty. Všade. Veľa. Veru. Á, vítajte, mamička. Dobrý deň. Čo ste nám priniesli? Veď viete, pán riaditeľ, o Marku nám ide. Ja sa volám Daňová. Som Evkina Markina matka. Poznáte naše dievčatá však? Poznám, mamka. Mohli ste pokojne sedieť. Kto by nepoznal dvojičky z Lazov? Dobré žiačky. Len tá jedna... Nuž, čakal som do poslednej chvíle, ale na tom mieste, kde ste sedeli, sedel váš manžel. Zavolali sme ho. Bolo nám to divné, prečo nechce, aby Marka išla na vysokú. Viete, on má takú povahu. Ale dohodli sme sa. Chceme, aby išli spolu. Tak som vás prišla poprosiť. No, zlé, mamička. Zlé. Prepásli sme termín. U nás sa všetko plánuje. A prihlášky sme už dávno poslali. Vaše dievčence o tom vedeli, nepovedali vám? No, hovorili, no, ale veď viete, ako to u nás tam hore. Deň aj týždňom. A opačne. Ale s dobrou vôľou, ja myslím, že by sa to dalo. Pán riaditeľ. A už keď sme sa aj s otcom rozhodli, prosím vás, pán riaditeľ. No, na chvíľočku si sadnite. Ďakujem. Pokúsim sa opýtať niekde. Olinka, chod za tou mamičkou a hovorte o niečom. Dobre, idem. Priateľka, tu je o to. Stala sa mi teraz taká vec. Je tu u mňa Daňová. Matka Evy. Ale poznáš, ako by si nepoznala. No Evy, jasné. Dohodli sa. Chcú dať vyššie aj tú druhú. Doporučiť? Mamička, zle je. Premeškali sme čas. Ale pokúsim sa o vyšší zásah. Dlho ste uvažovali. O vysokej škole je teraz mimoriadny záujem. A zatiaľ nič nie je stratené. Viac vám nemôžem sľúbiť. Dvojročná, naša, vezmite si. U nás to aj tak nemá kto piť. A tu, aby ste na nás nezabudli, pán riaditeľ. A prídite hore k nám na Lazy. Ale kde, mamka, to my nemôžeme. A tú žiadosť, čo nechcel podpísať muž, tú podpíšem ja. A ideme, Mari.
Sadaj aj ty na svojho. Ak budeš skôr pri zvoničke, prepustím ti vysokú. Vidíš, nič sa ti nedarí. Poď na môjho. Skús. Viem, na čo myslíš. Ale ja kašlem na všetkých, rozumieš? Zavedíš mi Gabriša. Ja ti ho nechám. Chceš? Tu ho zložte, mládenci. No, tieto už hádam za ňo nevyvalí. Vyvalil si len vlastné. Čo sa ho tak zastávaš? Dozviem sa už raz, čo bolo medzi vami. No, ak nás zavolá, dozvieš. A ja, že bude dnes slepačia polievka. Veď ste včera rezali kohútov. Už veď hej, ale treba dievčatám na šaty. A zadarmo nedávajú. A preto si bola v meste? No, bola som aj u lekára, aj u sestry. Už som povedal, hydinu nepredávaj. Peniaze máš, nie? Čo sa tu robí? Vieš ty dobre čo. Čo? Montéry sú na dvore. Aj bývalý predseda Buďko je tam. Aj Štefan. Treba ich privítať. Ty nejdeš nikam. Pôjdete vy. Klobása viete, kde je. Ale ja nie som doma. Ja nie som doma! Štefan, ujo, počkajte. Naozaj ste doma? Aj otec? Toto vám posíla. Nemusí, veď my máme. Od peknej ženy vždy. Však, Marka. Ja len zo svojho. Veď on príde. Príde. Aj vy, majstri. Nech sa páči. Na tak rok budete mať svetlo. To ti sľubujem. To som rada, že sa to aj tebe podarilo, Mária. Len odvážni plavci sa hádžu do mora. Ahoj, blížence. Stretneme sa všetci po pohovoroch. Nech to dopadne tak, či tak. Jasnačka? A musíme to nejako osláviť. Áno. Ale povedali sme, že sa vrátime ešte dnes. Dnes alebo zajtra. Neboj sa. Matka má nad otcom svoju moc. Len málo si. No tak. Každú chvíľu sa to môže zliať. Takú zlobu a horkosť mám v ústach. No tak prečo posielaš dieťa do mesta? Toto nie je robota pre teba. A ja darmo vravím. Čo ti je? Musím ti čosi povedať. Aj Mária odíde. Spolu išli na skúšky. Čo? No podpísala som jej za teba. Alebo ak chceš za mňa. No ty si poslal jednu a ja druhú. Fix. Ja sa na to vykašlem. Robte si, čo chcete. Ja nedovolím! Rozumieš, nedovolím! Ja vás vyženiem všetkých z domu, ak budete kašľať na robotu môjho otca! Deda na moju! Ale no ty zabij, ak chceš zdolž. Ja nepôjdem po žobraní na svoje staré dni! Ako beňačka! Jano! Tam ideš. Zostaň.
čo ti vyplatiť, alebo za čo berieš? Vyplatiť. Ale... Zdravie. Čo si tú ženu nepoznal? Dnes mi žiadnu ženu nespomínaj. Ho, počkaj! Hnedko. Gazda hneď príde. Dobrý deň. Ujo, nalievajte tú žbrndu. Buďte radi, že ju máte. Á, piva máme, chvala Bohu, ako perspektívia. Pení sa. Jako bídak nesnází, životem mě provází Angelina. Angelina, hrozný sen mi připomíná. Čo je, vadí vám to, Ujo? Aj mne tu všeličo vadí. Ale keby mali boleráz, tak vám ju pustím. Chlapci, dajte pokoj. Vítaj. Každý deň si sem odskočím po cigarety. Presolil som ti život. Tak ma nekantri teraz ty. Nezačínaj. Deti? I žena. Oklamali ma. Mňa, čo som im vždy dušu na dlaň vyložil. Tak ti to povedala. Viem. Mala ťa radšej ako mňa. Viem, že si mal chlapca vždy ako svojho. Chlapca? Ako? Ja som to tušil už dávno. Na vaše lastovičky, Ujo. Ujo nemá parochňu ako Sam Hawkins. Len mu daj. Lastovičky? Tebe dám lastovičky. Aspoň sa poriadne umý, keď chceš so mnou piť. Len mu daj. Puste! Nepoznáte žarty, puste, lebo... No vidíš, teraz sa aj otec lepšie pozná. Čo sa škeríte, no čo?
Žena, žiješ? Kone, splašili sa. Páse som ako preťatá. Idem po lekára. Nechoď. Musím ti niečo povedať. Čo? Janko bol... Nevrav. To mať vtedy. Ja som išla sem, za tebou. Utekala som pred nimi. Ty vieš prečo? Vieš prečo? Prečo sme my nemali syna? Prečo? Janko bol môj. Môj syn. Tvoj. A ja som bola tvoja. Rita, ty si... A na tvoj statok nestačila som. Haraj môj. Bež za ním, choď. A povedz mu, aby nebol na Marku zlý. Bež. Čo si to spravila, Keša? Čo si to spravila? Čo? Čo? No ty? Netko ty? Ty, čo sa všetkého bojíte? Ja to zabijem, ty! Ja ťa zabijem, ty! Ty! Vieš, že som celkom rád, že ťa prijali? A ty čo budeš robiť? Čo ja viem, nie je to jedno. Budem predávať na ulici kvety, alebo pôjdem za Gabrišom na role. V takej partii raz spievať. Bože. A potom zomrieť. Mari, teraz sa mi páčiš. Vyzeráš, ako by si sa znovu narodila. Ona to má za sebou, ale čo s Karolom? Mne by už nepomohlo, ani keby som mal otca ministra. Všetko mi z hlavy vyfúčalo. No darmo, slušne sme sa rozlúčili. Tak, decká, hore šable. Ešte by sme stihli posledný vek. A čo ťa nemá? Zoša tu má rodinu. No tak. Mari, veď je to tvoj deň. Karol, postaraj sa o ňu. Viete čo? Ja ju tu zvečním. Kde? Medzi týmito svetlami a zrkadlami. M. Mária. Aj s vami. No. Z. Zoša. E. Karolízek.
Poďte aj vy. Hneď, len odložím. Teraz vám tu bude smutno. Príďte dolu. Našla by sa tam aj izbička pre vás. Ďakujem si, Štefan. Ale čo som si zasial, to si aj zožnem. Sám. Čo bude teraz s tebou, Mária? To je koniec. Otec by príliš veľa naraz stratil. Teraz nemôžem. Idem za ním, aby tam nezostal sám. To znamená, že teraz bude jedno miesto voľné. Mohli by ho dať Karolovi. Pôjdem za dekanom. To je od teba surové, Zoša. Predo mnou tak nevrav. Mám prísť po teba? Nie, netreba. Choďte domov, ja už prídem. Dobre, tak mám robotu. Ale mala by si predsa len ísť s nami na stanicu. Tak toto bude lepšie. Ahoj. Nie. No. Môžem, teta? Ale hej, moja, polož si. Nech sa páči, prosím. Po čom sú tie vajíčka, slečna? Po čom sú tie vajíčka, slečna? Po korune. Dajte mi 10. Nech sa páči. Ďakujem. No poď. Poď! Čerstvé? Dobrý deň, pán. Olinka! Olinka, poď sem. Pekné. Dajte mi sem 30. Na nakladanie. Nech sa páči. Ďakujem. Sa musíš za každou sukňou obzrieť. Prosím ťa, nezačínaj. Ty pôjdeš dolu? Ja. Noviny. Kúp. A piatiku nehľadajte. Zamkla som a nedám vám ju. A na čo chodíš, Marienka, v takom nečase? Musela som Eve treba peniaze poslať. No, poď sa zohriať, dievča. Ozaj nemáš jej adresu? Náš Gábriš ju stále spomína. Keď niečo chce, nech príde za mnou. No, veď je to ich vec. A otec, ako sa má? Už sme hotoví, Marka. Chystaj klobásy. O pár týždňov budeme u vás. Len príďte, veď sa ešte niečo nájde. Otec!
Čo tu chcete zamrznúť? Hrajem sa, nevidíš? Kto vám dal tú fľašu? Čo ťa do toho? Ja odídem, ak vás ešte raz takto uvidím. Aha, neodídeš. Tento dom, tento kraj ťa nepustí. Poďte dnu, otec. Neber mi fľašu. Poďte! Lebo začnem robiť to, čo som mal už dávno. Byť vás ako žito, aby ste si ctili rodiča. Zapíjate noc, keď ste matku nechali na poli? A pre koho to bolo? Nevieš? A na obed čo? Zarez sliepku z tých bielých. Ja... Veď viete, otec, že... No nie ja, tak nech pokapú. A Eva čo nepíše? Mala by si ísť za ňou. Polovicu vezmi Eve. Dobrý deň. Nazdar, Mari, poď ďalej. Kde je Eva? Sadni si. Tak kde je Eva? Prečo mlčíte? Milka. Kde by bola Marienka? Možno išla do bazénu alebo do mesta. Kto vie? Musím ti, Marienka, povedať pravdu. Eva opustila školu. Kde ako? Bože môj. No spieva. V jednej partii. Vedela si, že mrie za spevom. No to si predsa vedela. Ale to nie je možné, dievčatá. Eva je vyslovená herečka. A ja som mala iné plány a preložili ma sem. Plním obyčajnú kvotu. Každý to schvaľuje. Aj dekanát. Je talent, ťahalo ju to. Prečo ťa to trápi? A peňazí bude mať až. Ak Eva odíde, pochová aj mňa. Ďakujem, ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. Ako si prišla? Kedy? Bola si v internáte? Ďakujem. Chcela som ti najprv všetko sama. Ty sebec myslíš len na seba. S otcom budem hovoriť tiež. A nie tak ako ty. Uvidíš. Keby som bola tebou, už by som dávno od neho utiekla. A dajte si punč na môj účet. Alebo fľašku vína. Ty si myslíš, Mari, že Eva ti podrazila nohy v škole? Hlúposť. Hovorila som s dekanom, máš tam voľnú cestu. Je, že len na ňom nezáleží. Ale. Svojej milej sestre, s vaším dovolením, pieseň Pár chvíľ byť lúkou. Pár chvíľ byť lúkou a znieť, keď Vánok mávne v nás. Pár chvíľ byť lúkou, jej rím a tón už dávno skúšam nájsť. Mám
kvet v rukách a kráčam k vám z tých lúk. Pár chvíľ vnímať kvet, tížko dýchať s ním, nech tvár nám sníva. Pár chvíľ byť lúkou a znieť a znieť, veď práve stíchol dám. Ahoj, deti, kde sa tu beriete? Ahoj. Skôr ty povedz, čo tu robíš. Jej rýmci k tvári stále skúšam klásť. Chcem cítiť vôňu jary stúpať. Ozaj, Gabo, a kde teraz robíš? Ale zháňam kostry svojich predkov z Veľkomoravskej ríše. Od tých čias, čo ma tvoj otec okúpal. Počuj, Mária, tej vašej Eve to spieva, čo? Ty si sem prišiel kvôli nej? Aj ty, nie? Mám kvet v rukách a kráčam vám z tých lúk. Pár chvíľ vnímať kvet, tížko snívať s ním, nech lúč nám krášlí tvár. Ako sa má? Teraz vám aj tak nič nepoviem. Pili ste. Pre vás som najhorší človek na svete, čo? Starý, zrobený hlupák, čo? Pre tieto zodraté ruky, čo? Ale tie môžu aj iné. Mama by vám povedala. Hanbite sa. A ty? Možno ešte horšie. Mama. Celá mama. Opil som sa láskou k tomuto domu. A k vám. Prečo si zvonila? Ešte nie je rok ako matka. Viem. Ale pozrite sa. Oni dodržali slovo. A vy, otec? Poďme do poľa. A za ten včerajšok nehnevajte sa. Poďme do poľa. Tak. No ešte no. To je ono. Podlož pod zadné kolesa. Sem sme sa ani s materou nikdy nedostali. Odtiaľ to nám bude ľahšie roznášať. Ja vypriahnem kone, nech sa popasú a ty zatiaľ nakladaj. Mária! Mária! Krucifix! Na čo myslíš?
Marka, nepláč. To je moja vina. Ja som ich nemal vypriahať. Choď. No choď. Choď domov. To je život. Maria. Maria.